Tak deň 6. sme už započali našu túr. Dneska nám svieti slnečko. Samuel, jak to ide? Šlape, konečne Oskarko vyšiel. Jak sme, paje? Zle som odbočil tu do vody. Zas mám mokré topánky. 5 km to vydržalo, že ich boli suché. Aj taký to je. Krásny tento trailik. Dámy a páni, a takto vyzerá človek, ktorý mi povedal, že je úplne na nohy. Pane, ty si úplne na nohy? No, tak dali sme 28 km. Tie nohy bars, no minus sú proste, úplne minus nohy. V mestečku Varberg sme sa najedli, nakúpili si. Ideme teraz ešte trošku potiahnuť a ideme sa niekde zložiť. A vyčilovať. Tak, deň 6. u konca, na takomto krásnom spotiku si varíme ešte večeru. Ako sa išlo, Samuel? Dneska to bolo náročné, cez 700 výškových prevýšenia, ale zase za odmenu. Takáto večera, pri takáto západe slnka. Nemôžem nič dodať, ako len, že som spokojný. Trošku si ešte treba vyprášiť tie ponoštičky.